Futbalisti Slovana Bratislava majú za sebou ďalší krok v Lige majstrov. Ani v Žirone sa im ale bodovať nepodarilo. S Braňom a Radom si rozoberieme tento zápas. Ahojte. Ahoj Marek, vítaj doma. No hlavne ty by si mal niečo povedať. Ty máš ešte taký katalánsky pach. Prízvuk, aj prízvuk. Prízvuk katalánsky je veľmi komplikovaný. Tam na nás skúšali niečo v tomto jazyku a teda sme sa strácali, hoci viacerí sme tam vedeli po španielsky, viacerí tam vedeli po španielsky, aby som to upresnil. Ty si mohol skúšiť po maďarsky niečo skúšať. No dobre, tak vám poviem taký prvý dojem, akože čo ma očarilo, to bol trávnik. To bol tak fantastický trávnik, aký som ja ešte možno ani nevidel. A teda pochvaľovali si ho hráči, pochvaľovali si ho úplne všetci. Skutočne si tam robili videá odtiaľ, to bolo niečo úžasné. Štadión ako taký mi pripomínal pasienky, by som to nazval, také akože bez tej atletickej dráhy, však ste to v telke v podstate videli. A atmosféra veľmi fajn. A potom prišiel zápas. A my sme naposledy pochválili trávnikára z Michaloviec, možno, že by sa mohli spozrieť. Do Žirony. Do Žirony, ako to vyzerá. Dali si pájelu a pozrel by si trávnik. Zápas sme sledovali a ja sám opäť sa priznám, že mám z toho také celkové, také zmiešané pocity, však teda asi máme ich rovnaké. Tá šanca, sme to tu s Braňom rozoberali predtým už v pondelok, že tam bola reálna podľa mňa v zmysle, že tá Žirona aj pôsobila na mňa unavene. Po tom ťažkom náročnom ligovom zápase a tým, koľko hráčov vlastne im chýbalo. A mám pocit, že oni išli podľa stanoveného scenára, tak ako ho mal stanovený aj tréner Weiss a naznačoval tam, že čo sa chystal robiť, ako to prebiehalo, tak podľa mňa Žirona to mala presne tak dané. Moc nebehať, aj keď držať loptu, snažiť sa ideálne streliť nejaký jeden ten protiútok, využiť, streliť ten jeden gól, a pomaličky, hovorím, neunáviť sa, nezraniť sa, čo sa im ale nepodarilo splniť. Zase mu prišli od ďalšieho hráča. Oni si ten scenár držali. Slovan proste asi podľa všetkého na tú úroveň ešte nemá. Robil, čo sa dalo. Nikto nemôže povedať, že by sa tam niečo vypustilo. Boli tam isté individuálne chyby, k tomu sa dostaneme. K tomu sa, ja poviem neskôr, ale proste asi naviac proste asi nemá. No ale si zober, že tým vlastne, že tam tie tribúny, tie horné podschodia boli montované, tak tam UEFA nedovolila jednoducho predávať vstupenky a tam bolo menej ľudí ako na derby Spartak Trnava Slovan, ktoré odohrala Slovan v sobotu v Trnave a tam bolo 9 aj čosi a tam bolo cez 13. Čiže keď to zoberieš tak, že v podstate na Celtiku to bol hukot neskutočný. Tam si bol tiež a tam aj tá atmosféra tlačila na tých slovanistov. Tu 9200 divákov, rozumieš, čo chcem povedať. Určite tam nebolo ticho, ale nič frenetické to asi nebolo, že? Tak čiže chalani sú zvyknutí na lepšie atmosféry. No. Čiže Rado to veľmi dobre vystihol. Bolo to taká trošku jak šachová partia istým spôsobom. No, mne sa to zdalo taká nižšia úroveň tej Ligy majstrov, ale ako keby ten tón vlastne udávala tá Žirona tomu, vyslovene. Taká šachová partia, áno, však ona bola doma, ona držala loptu viac a v podstate však ja som si tým, že som to potom ráno bol spracovať a tak robil poznámky doma. Keď to zoberieš, tak nejaké veľké šance, možnosti sa až do 39. minúty nerodili. Taká tá naozaj, čo zavaňala gólom, bola 39. minúta Blackman. On už takýto gól dal v tejto sezóne. Ale stále mi tam niekde vzadu v hlave máta, že či to nešlo na toho Davida na tú peťku, na Davida Strelca, ktorý by bol v absolútne čistej pozícii. Ale dobre, zobral to na seba. Tá strela nebola zlá v podstate, aj keď teda išla tesne nad brvno. Čo bolo oveľa horšie, ako to, že nepremenil túto šancu, alebo teda, jasne, keby ju premenil, bolo by to super, a Slovan by viedla, bolo by to asi iné, ale že v zápätí v podstate o pár desiatok sekúnd na druhej strane práve Blackmana prešprintoval, čo je teda pri jeho rýchlosti pozoruhodné, ale aj sám tréner Weiss povedal, že vlastne hráč číslo 11 Danjuma je najrychlejším hráčom španielskej ligy, no jednoducho tomu Cezarovi ušiel a tam sa potom, ako to chodí, no reťazec chýb pri gole väčšinou vznikne, on mu ušiel, odcentroval, no a zakončujúci Gutierrez bol sám a mňa trochu prekvapilo tempo Ignatienka, ktorý teda za ním nejakým spôsobom ako keby vyklusával. Čiže toto sa stalo, Slovan prehrával 0-1, dostal gól do šatne a gól do šatne ešte nikdy nikomu nepomohol. No.
Teraz ja, ak môžem do toho ti skočím, dostaneme sa potom tomu druhému polčasu. Tie dve situácie, súhlasím absolútne s tebou, s tým rozdielom, možno iba pri tom Blackmanovi, že pri tom gole, pri tom Mitielende mal lepšiu tú pozíciu, tu na ho ten Krejčí, proste, či mu ušla tá lopta, neviem, bol príliš blízko bráne, Krejčí ho fantasticky vytlačil, výborná defenzívna práca, Blackman, keď ste si všimli, sa dostal až do záklonu, preto tá lopta vlastne aj letela hore. Hej. A áno, jednoznačne, keď bol v takomto nekomforte, asi bolo lepšie a rozumnejšie tú loptu posunúť na, na toho Davida, ktorý tam bol úplne ktorý úplne sám. Dával rukami už potom, jak to vystrelil, dával najavu, že tam mala ísť. Jednoznačne to miesto našiel toho útočníka, toho zakončovateľa a on tam proste už lepšie sa postaviť nemohol. Ale dobre, nám sa to opäť ľahko hovorí. Ale však Blackman, rozoberáme to. Veľmi pozorne tú defenzívu dalo. V prvom polčase to bolo vidno. Nakoniec aj tréner Weiss to jednoznačne priznal, že išli vedome brániť hlboko a samozrejme aj sa im dlho darilo eliminovať žironské ich hráčov, v podstate ozaj ich do ničoho nepúšťali. To, že mali loptu 70% času hry, je síce fajn, ale jednoducho do tých šancí až do tej 41. druhej minúty 25. minúta zblokoval Kašia pokus a o chvíľku na to Gutierrez strela priamo na Takáča. No a spomínal si toho Holandiana z 11, tak no. to bol pôžitok. Ako to sledovať bol pôžitok a my sme si už v nejakej 10. 15. minúte povedali na tribúne, keď sme videli tie jeho prieniky a tie jeho šprinty a v podstate jeho prácu, že toto zaváňa pokutovým kopom, ten napokon aj nastal, ale skutočne sledovať ho, to bola pastva pre oči. No a k tomu sa dostanem v tej druhej situácii v tom prvom polčase, že ak vedeli a boli na ňo pripravení, ako je možné, že ho nikto nezaisťoval. No. Mali trojicu stopérov, však teda aj na tomto postavili, tým pádom mali o jedného hráča vpredu, jeden tam chýbal, ale dobre, však tá defenzíva bola naozaj fantastická, výborne pracovala, Savidis fantasticky, tá trojica stopérov vynikajúca, Zuberu aj Blackman robili, čo sa dalo, v tomto sa im nedá čo vytknúť, ale v tej situácii tam niekto musí ho zdvojovať. A ešte keď Blackman sa nechal, ako keby tak povediac, vytiahnuť, ten priestor ostal za ním presne na to ideálne, aby si ho obhodil, tam musí okamžite niekto vystúpiť. Buď tam má byť defenzívny Savidis bol bližšie, alebo z môjho pohľadu možno skôr Bajeriš, on tam potom išiel. Ale, my sme sa práve Kevana pýtali na tú situáciu. Ale on tam išiel neskoro. Čiže tam bola prvá chyba a druhá chyba, bol krásny záber spoza, vlastne z pohľadu brankára Žirony, ako ten ľavý obránca si išiel po tú loptu, ako čakal Dan Juan na tých chalanov, kým tam prídu a Ignatenko ho mal celý čas, chlapci, on ho mal celý čas pred očami. Celý čas ho videl. On sa na ňo vykašľal. Totálne sa na ňo vykašľal, lebo stopery si zobrali svojich ofenzívnych hráčov a on pred ním išiel ako úplne pohodlne, pohotovo. Tam, no on zakončoval netiesnený, úplne voľný. On ho celý čas videl. On ho videl, presne. To je trestnúhodná chyba, ktorú proste keď spravíš, tak to sú tie týmy, ktoré ti už vždy potrestajú. Tam proste toto bola Ignatenkov zápas, to absolútne nebol. Ak som hovoril o vynikajúcich výkonoch a o tom, že proste na niečo viac nemajú, tak Ignatenko zaostáva za tými výkonmi a zatiaľ pre mňa je veľkým sklamaním. Práve akože toto možno naznačoval ten Kenan Bajeriš, že oni hrali veľmi koncentrovane a veľmi sústredene, ale že práve v tom jednom okamihu, ako keby nastala istá strata koncentrácie, čo teda môže byť práve tento Ignatenkov prípad. Následne sme sa na to pýtali samozrejme aj trenera na tlačovej konferencii. Ten mal na to iný pohľad. On jednoznačne vyzdvihol útočiaceho hráča Žirony. Ja si netrúfnem na to meno, povedz ho ešte raz. Nie, chlapci, tento chlapec sa volá, ja mám to napísaný, Danjuma, výborne, ďakujem. Takže skutočne, akože Vladovaj vyzdvihol jeho obrovskú kvalitu, jeho obrovskú rýchlosť, odvahu, on tam vnikol do toho priestoru a áno, aj tá prihrávka, z ktorej následne padol ten gól, že to bolo všetko dokonale urobené. Čiže Vlado si svojich hráčov hájil, vyzdvihol naopak silu súpera. Ale priznám sa vám, že ja som z tribúny až tak teda nepostrehol toho Ignatenka. Vy ste to asi mali viac. No, keď vidíš 8 opakovačiek, tak to postrehneš. Jasné. Vieš, takže to je celkom logické. Len ako som to ukončil, ja to svoje, že gól do šatne proste je vždy zlý. A ukázalo sa to aj teraz. Lebo tí slovanisti určite už, priznal to aj brankár Takáč, keď si s tým robil rozhovor, že už v tom podvedomí v tej 40. minútke si vraveli no, 0-0 polčas.
a je tu šanca, aby sme niečo v druhom vyparatili a možno sa prepracovali dokonca k víťazstvu. No lenže ten, to je taký úder do psychiky, takýto gól, že vidíš, Danjuma v 48. strela na Takáča, ktorú pri bližšej žrdi známo ho vytlačil. No a to, čo predviedol o chvíľu na to, keď Mijovský hlavičkoval a naozaj letel ako malajský tiger, hádam, a naozaj to, tú loptu vyrazil a ho vytlačil spod brvna po tej hlavičke, to bol jeden excelentný zákrok. Takže tam bolo vidno, že tá Žirona je tým golom tiež pozbudená, ale bolo výborné, že Takáč tie dve lopty chytil a stále to bolo tým pádom iba z pohľadu Slovana 0-1 a stále šanca na remízu, čo by bol výborný výsledok, stále žila. No a vo mne ožila a až zovrela krv, keď som videl, ako si Barsegian obhodil braniaceho hráča a rútil sa spolu so strelcom do otvorenej obrany domácich. No a tam som čakal, že naozaj to ten Tigran tomu Davidovi prihrá a David pôjde sám na bránu. Tigran z nejakých pre mňa neznámych dôvodov, taký dobrý futbalista, momentálne, ako povedal tréner, najlepší hráč ligy, to samozrejme prihrával svojou silnejšou lavačkou, ale vonkajškom a úplne do priestoru, kde vlastne ten David v podstate nebol. Ten David si ju pýtal kratšiu prihrávku rovno do behu, aby teda pokračoval na branu. To bola asi obrovská škoda, že táto situácia, keď naozaj tí slovanisti unikli, ušli, defenzíve, do otvorenej defenzívy domácich a ak by teda sa to podarilo vyrovnať na 1-1 z tejto situácie, tak by ten zápas zase určite vyzeral inak. Čiže toto bola z môjho pohľadu obrovská škoda. A potom ešte sa Tigranovi podarila taká vec, že v úvodzovkách no ten faul bol totálne zbytočný a ten viditeľný navyše z Marsu dostal ešte aj žltú kartu na ňo dostal, lebo však v podstate to bol zápasnícky chvat. No však áno, to je už tá frustrácia. To už bola akože, možno nejaká frustrácia, ale možno aj to súviselo s tým, že pokazil práve tú prihrávku a no, tá nervozita to, sa stupňovala. No ale si treba dávať pozor, lebo, to, treba. Lebo stále ešte to bolo iba o gól. No však áno. Hen to bola fantastická, súhlasím s tebou, to bol fantastický protiútok, získanie lopty a to, čo urobil Tigran, Krejčí mu to spravil, ako si ho obhodil, tak takýchto vecí mi chýbalo. Proste viacej. Odvážne, to, čo robili, odvaha, to, čo robili, to, čo robili, ho, to, čo robili sú to domáci, tak tu na toho, ale ja hovorím, tak asi proste tam je ten strop, asi proste, vieš, aj Tolič robil, čo sa dalo, podľa mňa hral takisto dobrý zápas. Strelec sa naháňal, akože, ale svojím spôsobom, buď tam chýbal ešte jeden ofenzívny hráč, ale bolo to práve to, čo hovorím, na úkor toho, že bol proste o jedného viacej v defenzíve. No, nedá sa to. No, tak treba, asi ako, a prepáč ešte, ako to už chodí, vieš, keď daruješ treba z roh nejakou zbytočnou chybou, alebo priamy kop, tak to zákon schválnosti alebo nejaký taký ti to vráti v tom, že sa z toho zvykne inkasovať. No. Tak teraz po tomto faule Tigrana bol priamy kop. No a aj so šťastím domáci, lebo aj potom bolo jasne vidno, keď ukázali spoza brány záber, že Marko Tolič to snahe nejak zasiahnuť tú loptu, tečoval hlavou a Takáč nemal šancu, tak bol z toho gól a bol to gól na 2-0, ktorý pravdepodobne ten zápas zavrel. Aj keď sa potom ešte diali veci, samozrejme, ale hovor teda ty. Nič, veľmi jednoduchá vec, že v podstate pri tomto gole z tribúny to vyzeralo zvláštne. Akože nemali sme šancu z tribúny postrehnúť, že tam bol teč. A my sme videli, že Domino Takáč, že sa naťahuje za tou loptou a zrazu, že stiahol tú ruku. Keď už mu bolo jasné, že tá lopta nabrala úplne iný smer, tak stiahol ako keby tú ruku a nešlo nám to do hlavy, že čo sa tam stalo až potom, jak sme čakali v mixzone, tak sme to tiež pri tých opakovačkách zaregistrovali, že tam bola takáto situácia. A ešte jednu vec by som veľmi rád povedal, že Slovan hral trpezlivo. A práve keby vyšla tá príležitosť, keď išiel Barsegian so strelcom, to mohla byť tá šanca zápasu, kedy by oni vyťažili z tej svojej trpezlivosti, keď skutočne veľmi zodpovedne bránili a mohli udrieť, len teda bohužiaľ to nevyšlo a už potom, ako to dopadlo, si hovoril. Samozrejme, viackrát sme spomenuli Domina Takáča, svoj kvalitný výkon korunoval chyteným pokutovým kopom a ten nebol zďaleka kopnutý zle. Vybral si tú stranu, išiel po nej. Po zápase nám to aj vysvetloval, že nechcel ostať v strede a že si teda veril na tú stranu. Hodil sa tam. Taká trošku pofiderná jedenáctka podľa mňa, lebo tie ruky sú také dneska. Tam mali až dokonca traja hráči ruku v tej situácii. Dokonca aj domáci. No a nakoniec v podstate ten Artur Gajdoš ani nevedel, že mu to, ako samozrejme, že nemá byť otočený. Hej. A nesledovať loptu, ale tomu nejak tak padlo, to ani nemenilo nič na vec, lebo tá lopta sa podrážala od troch rúk. Čiže nakoniec taká pofiderná jedenástka. Osobne si myslím, že možno, že polovica rozhodcov, alebo že by sa nedal, našli rozhodcovia, ktorí by ho nedopískali. Presne. Nezväčšoval svoje telo, neviem. No Takáč ukázal momentálnu svoju formu skvelú, že to kopal 38-ročný Uruguajčan Stuani, ktorý je skúsený, nesmierne ostrelný futbalista, zakončovateľa. Chytil mu ju. No potom sa stala taká zvláštna vec. Si zober, že Slovan mal v priebehu nadstaveného času za 3 minúty viac šancí ako za celý zápas.
Keby po rohu a po tej motanici v peťke Kašia lepšie trafil loptu, mohol dať gól. Výbornú strelu ponúkol tú svoju hlavačkou Barsegian, brankár výborne zakročil a po ďalšom rohu na prednej žrdi úplne voľný Seke, ešte lopta padla na brvnosť. Ešte Bajrič tam on ju, on ju asi posúval, nie asi, ale no, posúval ju, posúval práve, jasné, že to mali signál, ale mohol byť, áno, keď to spravíš takto, tak aj to sa ti môže pretrafiť. No tak to bola ďalšia téma, ktorá ma zaujímala na tlačovke, že v podstate tie ofenzívne prvky Slovana prišli až po striedaniach. Striedania prišli pomerne neskoro, prvé, ak sa nemýlim, 78-9 minúta, potom ešte striedanie 84. Tak, že v podstate došli tie striedania neskoro. Tréner Weiss to vysvetlil tak, že v podstate už chcel striedať skôr, ale práve v tom momente, keď to už zvažoval, tak dostali gól a potreboval na to zareagovať nejak inak. Priznal sám, že možno mali byť trošku odvážnejší a viac menej tie striedania ozaj pomohli hrať Slovanu. Po zápase som si všimol ešte jednu vec. 5 hráčov, ktorí nabehali najviac kilometrov v zápase, boli hráči Žirony. No čak, až následne to boli slovanisti. To sa bavíme už tretí raz. Väčšinou je to logicky tak, že ten, kto nemá loptu a snaží sa ju získať a naháňajú, tak odbehá viac. V zápase Slovana to neplatí. Žirona 111,2 km, Slovan 105,3. Čiže v podstate o 6 km menej. Čiže keď to bereš, na hráča pol kilometra priemere. Zaujímavé to je, fakt. No, je to... Mal som pocit, aj som to hovoril počas prvého zápasu, keď som ten zápas sledoval, že Slovanisti tento raz vyšli trošku viacej, boli takí v tom presingu, predtým takto nepresovali, snažili sa tú Žironu dotláčať do niečoho, trošku to s tým súvisí, ale hovorím, tá Žirona si dobre odskakovala, preto behala, preto tú loptu stále držala a snažili sa, ale nikdy nedotlačili ten pressing do takého štádia, napríklad ako to robí ten Savidis, alebo ako to robí, vieš, Kucka, ktorý no, tam momentálne ten tam veľmi chýba. Veľmi vieš, chýba. Proste ten Blackman, aj ten Zuberu, aj no, Barsegian, aj títo, vieš, oni prídu, ale potom je to také sprevádzanie, také nejdu tam proste do toho dotlačenia tak, ako by sa to patrilo, keď už ten prezideš robí ten tlak, ako to je, Kalco na to vyčíta napríklad aj Dávidovi, hej. A stále kričí po ňom vtedy. V tej kričí, reprezentácii. Kričí, hneď okamžite. Toto ten Slovan tam ešte, ale no, vieš to, no, tí hráči to proste v sebe nemajú. No. Teraz čo ich, ideš prerábať? Áno, a nemajú ani tie, žiaľ, no, nemajú tie kilometre. No, keď má niekto len taký vek, tak už 37 rokov, Kašia je tak fantastický výkon, opäť akože klobúk dolu. Jasné, ten tam nie je na pressing. No, ale jasná. Nerabehajú proste, celkovo ako tým, no nenabehajú toho. Bol si priamo v dejisku, čiže teraz, keď sa bavili o tých absenciách, však super ich mal dosť, aj my sme mali, spomínali sme Kuca. No a samozrejme, keď začínal zápas, tak priamy prenos kamery, najprv na trénera Weissa a potom na Vlada Weissa, mladšieho, kapitána Slovana, ex-kapitána Slovana, na tribúne... Možno budúceho kapitána Slovana. Na tribúne medzi Robom Tomašekom a vedľa jeho Filip Šebo, bývalý hráč. Ako to vnímali trebárs tam domáci? Lebo tá situácia je istým spôsobom špecifická a unikátna, čiže nepýtali sa vás miestni novinári alebo fanúšikovia, keď sa niekoho narazilo, že čo vlastne s Vladom je? Padla táto otázka samozrejme, tak padla jednak aj od fanúšikov Žirony, lebo veď v meste sme sa s nimi rozprávali, tak bola to pre nich samozrejme téma, takisto sa pýtali aj na Kuca, ale predovšetkým teda ten Vlado Weiss, nešlo im do hlavy, že čo sa vlastne stalo, že on v podstate v rozbehnutej súťaži v Lige majstrov, že skončil. Tak my máme stále len sprostredkované informácie. Pýtali sme sa aj na letisku Borisa Kytku a tá odpoveď bola taká, akú sme už počuli niekoľkokrát. Jediný kompetentný k tomuto sa vyjadriť je práve Vlado Weiss mladší. Počkajte si na neho, nech sa vyjadri on. Od neho sme vyjadrenie nedostali, tak samozrejme nedalo nám to. Pýtali sme sa jeho otca na predzápasovej tlačovke a on tam až s takou túžbou hlase sa vyjadril, že by bol veľmi rád, keby Vlado prehodnotil to svoje rozhodnutie. Takže ja som ti dokonca písal pred zápasom, ja som tam videl Vlada, videl som ho trénovať kopačky, že keby bola nejaká že bomba v úvodzovkách, že by sa objavil, aspoň teda medzi náhradníkmi, že to by bola mega vec. Samozrejme niekde, a ja som dúfal, že prečo nie. A ja stále dúfam, že on sa vráti ešte. Lebo áno, že v podstate si posielal reportáž s predzápasovými obrázkami z tréningu Slovana, predzápasový tréning a tam
normálne Vlado bol zapojený do tých herných činností, takže... No a včera by sa tam aj presne hodil, akože v tom stave a v tom čase, áno, ako sa to vyvíjalo. Za toho stavu 0-1, povedzme, v tej 60. minúte, keď to ešte bolo 0-1. Ako je to škoda, no. Je to škoda, lebo presne to je to, čo sme hovorili aj predtým, že áno, už tie úlohy by boli asi iné v tom týme, či to vie ten samotný hráč nejako prijať, ale je to v každom prípade je to jeho rozhodnutie. Jasne. A to musí on cítiť, ako to má, ale týmu by určite ešte bol platný a pomohol. Bez debaty. Ešte dve také zaujímavé myšlienky. Pýtali sme sa Krejčího, že teda čakal si od Slovana niečo viac, a to bolo zaujímavé. On 10 sekúnd bol ticho a hľadal odpoveď. A potom dal veľmi takú diplomatickú, že Slovan bol veľmi silný a teda najmä v tej defenzíve, že ich do ničoho nepustil. Ale tam normálne bolo vidno, jak mu pracuje hlava a že teda ako odpovedať, aby... No, môj pocit je, že ako keby trošku možno od toho Slovana čakal viac, ale čo je dôležité, čakali aj samotní hráči, lebo oni si uvedomili, že tá Žirona bola asi tímom, s ktorým sa za lepšej konštalácie dalo bodovať. A veľmi ich to mrzelo po zápase. Samozrejme aj fanúšikov, ktorých by som veľmi rád vyzdvihol. Tam bol nadúpaný sektor hostí a plus počas zápasu bolo aj z tribún počuť fandenie fanúšikov Slovana. Ja neviem, či ich tam bolo 800, ale bolo to neskutočné. Ako o to väčšia škoda. O to väčšia škoda, že cestovali, merali takúto cestu. Rado, veľmi pekne si to povedal, že nie je veľmi čo vytknúť tomu Slovanu, lebo asi každý z toho kádra, možno na jedného, dvoch, išli na hrane svojich možností. Tam, bravím, keď som si to potom tak prehodnotil, že či tam by si urobil, či mohol niekto niečo viac, jasné, že mohol, vždy sa dá samozrejme viac urobiť, hej. Aj sme našli tie chyby, tak pre nás je to jednoduchšie potom vidieť to v tej televízii, že asi mal byť ten proste Blackman zdvojený a podobné veci. Blackman mal prihrávať proste. Jasné, aj jedno, ale v konečnom dôsledku vidíš, je tam obrovský posun, napríklad už len Slova na Celtiku a Slovan teraz, ako hral s tou Žironou. Hovorím, Manchester City vynechajme. Jasné. To uvidíme dnes. No ja som dneska veľmi zvedavý na Manchester City, Sparta. Veľmi. Akože to vynechajme, ale určite, a to môžeš nabrať iba tými skúsenosťami. Ako teba to mrzí potom po tom zápase. Aj ako fanúšika, aj ako novinára. Určite aj ako hráča, keď si potom uvedomí, že asi sa tam dalo niečo urobiť viacej. Aj dnes to už tí hráči inak hodnotia. Aj Barsegian už na to pozerá inak, ako pred, keď si pamätáte, po dunajskej Celtic. Čo si hovoril, kto to je a kde to je, to musíš byť nastavený, vieš, no zrazu dostal po frňáku a bolo po nastavení, akože už teraz sa tiež na to inak pozerajú a je to neskutočne komplikované. Chalani, však toto je tým Farma Manchester City, proste na pomery s neobmedzenými finančnými možnosťami, samozrejme nie sú tak natlakovaní, ale to je tretí tým minulej sezóny, aj keď je slabší, hovorím mali, ale furt sú to fantastickí, hráči. Samozrejme, jasné. To je proste, vyberajú takisto z toho najlepšieho, čo sa dá po Barcelone a po Reale Madrid. Vlado Vajs mal veľmi zaujímavú myšlienku. Dostal otázku, že ako sa dá poučiť z prehry s Manchesterom City? Usmial sa, nedá sa poučiť z tejto prehry. Jednoducho, že to je tak niečo rozdielne, že z toho sa nemáš ako poučiť. No len inak sa tam tej Sparte ide teraz, ktorá už má 4 body a vie, že... Ale ide tam. Ja viem, ale hovorím, že už je to iný pocit. Jasne, má 4 body, jasne. Inak sa napríklad pozerá, vieš, Paris Saint-Germain má 4 zápasy a má 4 body. A dvakrát zakopli vlastne doma. A Sparta dneska má 7. No. Nie, ale toto ja si ako musíš sa pozerať aj, aké sú tvoje možnosti, a to ešte Paríž čaká ťažký žreb, akože tam má ťažké zápasy. Ako musíš sa na to pozerať aj z tohto pohľadu, ale vravím, že jasné, že tá Sparta nakoniec tam môže dostať 10, akože, ale to si nemyslím. Ale premostím s tými bodmi teda. Si zober, že čo včera hrozilo Realu Madrid. V repríze finále z 1. júna vo Wembley, kde vyhrali 15. trofej v Lige majstrov a porazili Dortmund 2-0, tak v polčase doma pred kotlom svojím prehrávali 0-2. A ak by prehrali, tak po troch mali by na konte 3 body, keď sa nepletiem, ne? Čiže... A vidíš, ten Real zase čo vyviedol. To je neskutočné. Po tým Ancelottim, ja neviem, či to je Ancelottiho kúzlo, či to je jednoducho kúzlo Realu v Lige majstrov, alebo nejaká mágia, alebo niečo. Už aj rešpekt z toho Realu, že to... Si zober, že Borussia Dortmund, to musím povedať, aj keď to berme to trochu nadnesenie, áno, túto myšlienku, lebo je to iba hra s číslami a trošku taká slovná hračka. Kresli. Neviem, keď som mal trojku z výtvarne. Si zober, že Real Madrid otočil doma zápas, v ktorom 0-2 prehrával v polčase s Borussiou Dortmund na 5-2,
s tou Borussiou, ktorá rozbila doma Celtic 7-1 a tento Celtic vyhral doma so Slovanom 5-1. Že, čo ponúka tá Liga majstrov, aký kolotoč, kolobeh, kombinácie, no ale keď som potom včera to teda videl, lebo najprv som samozrejme sledoval pozorne Slovana, Real som si pozeral až potom, do noci, že čo sa tam v tom druhom polčase odohrávalo na tom Santiago Bernabéu, tak to... Čak dobré, oni ich zavreli. To bola sila. To bola sila. Aj keď zastavu 2-2, v tej druhej minúte Courtois chytil čistý gól. To bola bomba pomedzi nohy, ktorú on tie nohy stihol spojiť a to vyrazil a vlastne z následného protiútoku dávali gól na 3-2 víťazným a potom, čo predvedol dvakrát Vinicius Junior, tak to asi nepotrebuje žiadny komentár, tak to bolo niečo Niečo hovorím, to porovnanie, jak my sme videli od toho Danjumu, že proste to je nechytateľné. Jeden najrýchlejší hráč, tak proste ťažko sa s ním... No hlavne, keď tie rýchlosti ovláda takto loptu. Nejako naháňať. Nič. Chcel som ešte povedať, že Slovan sa naozaj učí, zlepšuje. Sú tam samozrejme obrovské, stále vidíme, že tam proste chýba niečo na tú úroveň, ale verím tomu, že by to mohlo prísť tým Dynamom Záhreb. Asi to stále samozrejme hovoríme a dúfame, ale myslím tak si, musíme, že, tak ale myslím si, že toto už aj, napríklad aj ten záver toho zápasu, že ten Slovan tam mal, že prišli tam tie striedania, tie oživenia, Mecoko, Marcelli, aj Seike, akože veľmi dobre vstúpili do toho, ale treba si uvedomiť, že teda Žirona mala už druhý zápas v krátkom čase, tí hráči nestriedali, tí hrali v rovnakom zložení, mali toho plné zuby. Strelec aj s Barseganom, aj s Toličom ich unavili, akože urobili si tam fantastickú svoju robotu a už sa im bráni lepšie stav 0-2, aj keď je to zradné, ale máš tam ten dvojgolový taký vankúš, takže áno, Slovan sa vtedy dostal k nejakým šanciám, zaplať Pán Boh za to, vidieť tam proste, že je tam ešte nejaká kvalita, hovorím, ešte keď sa vyzdravia tí ďalší hráči a bude tam proste, bude to pokračovať týmto trénom, tak ja si myslím, že Slovan sa k tým prvým bodom čoskoro dostane. Dnes je 23. október, s Dynamom sa hrá doma 5. novembra. No, tak je to čas, podľa mňa, dúfam, že Kuco aj Robomak dovtedy budú v poriadku. Aj tá zostava Slovana, aj možnosti trénera Vajsa budú zase širšie. Aha, treba veriť, ja dúfam v to a chcem, aby ten Slovan získal tie body. Aby sa v tej tabulke nekrčil na dne s nulou a aby ukázal, že tam nie je nadarmo, že tam postúpil zaslúženie a že jednoducho ukázal aj tam nejaký a urobil radosť tým fanúšikom, ktorí sú nadšení z tej účasti a ktorí sa tešia z tých zápasov a na tie zápasy a po tých zápasoch ten pocit by bol perfektný, keby si zažil to víťazstvo Slovana historické v hlavnej fáze Ligy majstrov. Žirona ho už má. Prvé víťazstvo a na rade teda dúfajme Slovan. Hovorili sme o Záhrebe, čo je najbližší súper, ale v Katalánsku, v Barcelone sa dnes predstavia iný súper. Veľa si ich sa nás pýtali, keď sme už boli v tej Žirone, či sa nezdržíme ešte o deň dlhšie. Vieme, že Barcelona privíta Bayern Mníchov. Mm-hmm. Mnohí fanúšikovia to tak vymysleli, že si urobili taký dvojtrip na dva zápasy a samozrejme, my to budeme sledovať aspoň prostredníctvom televízie a ja som zvedavý aj na tento zápas. Hovoril si o Manchester City zo Spartov, ale toto bude iný bombónik. Tak áno, tak Hansi Flick, pre ňa to bude zaujímavé veľmi, nie? A má to ešte taký ten širší rozmer, lebo spomínali sme to aj Real a po tomto zápase vlastne Real mal ťažký zápas s Borussiou Dortmund, reprízu finále. Barcelona má s jedným nemeckým klubom, s Bayernom Mníchom ťažký zápas a v sobotu majú El Clásico v Madride Real Barcelona, takže je to v týchto súvislostiach som strašne zvedavý. To je iba derby Bayern Borussia Dortmund. Naše derby máme za sebou slovenské. Tak som veľmi zvedavý, že ako sa to celé tie výsledky ešte vykryštalizujú do konca tohto týždňa. No, budem ja rozmýšľať, čo si večer zapnem, že či budem prepínať, alebo či si... No, či, ak či sa poznám, budem prepínať a zase z toho bude gulať, ale... Ja by som dal na záver takú myšlienku a padla v podstate aj z úst hráčov, že hoci prehrali, cítia, že zbierajú tie skúsenosti a cítia sa oveľa silnejší v tých kramflekoch, ako sa presne na Celticu cítili, že aj prehrali s tým City a prehrali vysokým rozdielom, ale že už navnímavajú tú situáciu a že už nie sú v tej pozícii, že keď počujú tú zvučku Ligy majstrov, že už sa im až tak tie kolena netrasú, ale že už to berú ako takú realitu a ako takú súčasť ich kariéry, čo je veľmi dôležité. No a plus je tam naozaj fantastický takáč vzadu,
vynikajúca defenzíva, akože toto na tomto môže Slovan stávať a to je základ k tomu, aby si mohol niečo na, vôbec pomýšľať na nejaký úspech. Áno, musíš k tomu ešte pozliepať tú nadstavbu a musia mať aj tí hráči, ten deň im proste musí sadnúť, vieš, tam je dôležité, aby ti tá forma a všetko, aby to zapadlo do toho jedného súkolia, akože, ale prečo nie? 5. novembra. Prečo nie? Značím si. Píšte si tam jedna. Dobre, tak teraz do toho 5. novembra máme od Ligy majstrov chvíľku pokoj. V najbližšom podcaste v pondelok sa budeme venovať teda našej ligovej scéne a teda ligovej scéne v rámci celej Európy. Verím, že nejaké pikošky sa počas víkendu udejú, aby sme tu mali opäť raz veselo. Niečo si pozbierame. Tak. Dobre, pekný týždeň prajem. Všetko dobre. Pekný deň.